sviatky, ktoré sa historicky odvíjajú z dávnovedy. Ľudia vždy v období zimného slnovratu oslavovali víťazstvo svetla nad temnotou. Či chceme alebo nie, jednoducho sa vždy necháme strhnúť čarom Vianoc. A nie je pravda, že Vianoce sú iba sviatkom detí. Vianoce sú fenomén, ktoré na chvíľu robí zo sveta jedno prekrásne miesto, kde sa všetci, bez ohľadu na vek, cítime milší, krajší a milovaní. Prosím, privítajme spevácky zbor mesta Novej Bane, Cantus Monterreis. Dirigujem Margarita Žiavová. Nech sa vám príjemne počuť. Yeah.
Vám všetkým ďakujeme za vašu priazeň, za váš potlesk, za príjemnú atmosféru. Želáme vám pokoj a pohodu v dňoch sviatočných i všetných a šťastný nový rok 2017. Tešíme sa na ďalšie spoločné stretnutia.
Porte Regis, že prijal naše pozvanie na tento krásny vianočný koncert, že vás dokázal naladiť vianočne a že si odnesiete vo svojich srdciach príjemný zážitok z dnešného večera. A ešte na záver vás chcem pozvať. Pri vchode vás čaká malé občerstvenie, varené víno a bagáčiky. Dovidenia a príjemný zvyšok večera.